chlapec 9 rokov mal tréning na zimnom štadióne a spadol na ľade. Ja nehrám hokej, trénujem krasokorčulovanie. Vítajte, pán inžinier. Si si týmto istý? Ako dlho máte problémy so žalúdkom? Hokej som bol vo väzení. Muž niečo po 60-ke skolaboval v obchode s oblekmi. Bolesti brucha, opakované zvracanie. Ja nemôžem mať cukrovku, prosím, lebo na cukrovku už dlhšiu dobu beriem lieky. Aké lieky, ocko? Aby som schudol. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.